Ľudia, toto nie je normálne. 130 000 eur. Toľko vyplatilo Ministerstvo školstva Právnickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave. Na čo? Na gender ideológiu. Na progresívne experimenty s vašimi peniazmi. Katedra teórie práva dostala z rezortu školstva viac ako 130 000 eur na to, aby produkovala obsah o transrodovej ideológii. Nie na výskum práva, nie na vzdelávanie právnikov, ale na aktivizmus a ideológiu, ktorú väčšina Slovákov odmieta. A kto to zaplatil? No vy. Každý daňový poplatník na Slovensku. Vaše peniaze, vaše dane idú na to, aby niekoľko profesorov na právnickej fakulte šírilo gender ideológiu medzi mladými ľuďmi. Toto je presne ten typ progresivizmu, ktorý nám chcú nanútiť z Bruselu. Slovensko má jasné hodnoty. Rodina je otec, matka a deti. Biologická realita existuje. 130 000 eur mohlo ísť na nemocnice, na školy, na pomoc rodinám, ktoré dnes bojujú s rastúcimi cenami. Namiesto toho išli na progresívnu agendu, ktorá nemá nič spoločné s potrebami bežného Slováka. Pýtam sa vás priamo. Je toto správne?